lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. Want more and more, people just want more and more freedom and love. What he's looking for, want more and more, people just want more and more freedom and love. What he's looking for, freed from desire. Mind and senses purified, freed from desire. Mind and senses purified, freed from desire. Mind and senses purified, freed from desire. Na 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 na. Strong beliefs. My love has got no fame, he's got his strong beliefs. My love has got no money, he's got his strong beliefs. Want more and more, people just want more and more freedom and love. What he's looking for, want more and more, people just want more and more freedom and love. What he's looking for, freed from desire. Mind and senses purified, freed from desire. Čauky všetci, vítajte na dnešnom streame, zdravím všetkých, klasicky, tak ako vždy, na štvrtkom streame, ktorý som popravde ani veľmi neočakával, ale mal som pamäti, že treba mi zahrať kvalifikáciu do víkendovky, lebo piatok to mám cez víkend dosť natlačené, veľa programu, takže treba to skínuť ešte dnes. Nazdar všetci, čauko Marek, nazdar, čauko Arius, ahoj. Taký zdravím aj Jan Lapoš, Adrian Lutišan, Matis a Edward Reger na streame. Dobrý večer, zdravím všetkým. Enquicity, ahoj, taktiež Aksan, čauky. Na Twitchi taktiež došiel proste Alex, nazdar. Kedr a Telx, vítajte všetci, zdravím všetkých, som veľmi rád, že ste došli pozrieť na dnešný stream. Ideme rať kvalifikáciu, takže môžeme pokecať, keď tak nejakú tému prebereme. Včera išla Liga majstrov, alebo rôzne ligy, ktoré sa budú rať cez víkend, takže pohodička. Dneska inak taký sa bude rať Slovan, takže môžete napísať, kto budete fandiť Slovanu, alebo nie. A ja som zabudol predať Guntera, ja som kôň. Čo je Diagen predaktor Guntera? Už asi neskoro, ale musím. Môžete napýtať, či všetko je OK. Či zvuk je v pohode, obraz a tak ďalej. Díky moc, chalani. Čauko, Adrian and Samko. Nazdar, Alex, nazdar. No, takže. Gunter. Pam, on stojí ešte 30, no tak ho predám ešte za tých 30, dúfam, že pôjde. Úplne som na to zabudol, no. Trošku na tom prerobím, ale nevadí. Teraz mám už toho Davisa. Šupnem ho takto. Stream jeda super, tak to som rád. Díky moc za info. Takže pôjdička. 82 tu mám, ktoré neviem, či bude treba niekde. Stále som nepredal tieto. Toto bol, lebo vôbec neišli hore. Nejaký hráč nevyšiel ešte. Dáš mi Pulse and Shareplay? Sľúbil si mi to? Adrian, nemám kamo, nič, žiadne peky. Neviem, čo by si chcel hrať, alebo na Shareplay. Nazdar Slavo, nazdar Slavomír, Vrbiar, ahoj, nazdar. Enec, čauko. No, mám ešte aj tuším pack tento, preview pack. Inak chalani, kto dneska nevidel TikTok video, priznajte sa, TikTok video som dneska vydal. Takže tak. Čauko Michaela, ahoj. Jan, nazdar.
Urlop plus 84 plus krat pek? Neviem. Ja? No, Edward Eger, ty si tam. Mal by si to pozrieť, popravde. Už to má nejakých 18 tisíc. Sa idem pozrieť. TikToky proste idú bomby. TikTok je cesta, nie. 24 tisíc to už má. Bežky pozrieť. Mako, môžeš sa zeptať, pretože nenatačíš na YouTube? Tak lebo veľa času akože není, popravde, no. A ten TikTok proste, či TikTok, aj TikTok, ale aj tie streamy proste, aj ako keby ma viac bavia, lebo môžem s chatom interagovať, proste čo mi napíšu, rovno odpoviem, alebo nejakú low, keď mi dajú, môžem spraviť. No a na YouTube to je trošku zdlhavé, ale na druhú stranu aj tie YouTube videjka sú super, kvôli streamu, ktorý mám, ktorý sa snažím, cez Vegas robím, takže má to aj svoje plusy a aj minusy, no. Takže tak, no. Budeš hrať ešte aj kariéru? Nie, nechal ani kariéra nejako, není moja, no. Typujem, že ani veľa ľudí by to tu na streame nebavilo. Takže tak. Mako tuniek alebo rybie filé? Čo ti dáva? Ťažká otázka, popravde, počkajte. Tak, okej. Okay. Tuniek alebo rybie filé? No ja mám rád obe. Ja mám rád v plochavke tuniaka. Ale neviem, to je na tebe ťažká otázka. Hráš Roblox? Nie. Tiež sa na ďalšie promo? No ďalšie promo bude Team 2. Môžeme si ho pozrieť, keď chcete. Mám pripravený leak. Jono, je lepší stream? No, tak to je na ono, no. Streamuješ aj na YouTube? Jo. Práve streamujem aj na YouTube, to by sa divil. Na Twitchi, že komu odpovedám. Tak teraz ide stream aj na YouTube, jo. Hoviedzi nebo kureci, Mako? Kurácie mám radšej. Hovedzie také, je také tvrdé, ťažko sa žuje, ale inak asi kurácie. Ale ani kurácie po pár dňoch už není fajn, takže to je také ťažko, no. Robíš ňuňa tavareš? Á, nerobím. Koľko tam máš ľudí? Bež sa pozrieť. Môžeš sa pozrieť, dole popisu mám YouTube. Ja mám zakrytý ľudí, lebo mne to je jedno v podstate, ja nepozerám, že koľko je ich tam, ja to mám skryté proste. Tak som si to nastavil. Kečup alebo horčica kupárkom? Tak ja ešte stále si dám kečup, ale mal by som už prejsť na horčicu. Proste, ach jaj. A ja ti poviem kečup, ale asi horčica, neviem kamo. To sú nejaké otázky. Čakajte, pustím nejakú pesničku, dobre? Fajná debata o jedle, ej, na úvod. Na úvod a nejak debata o jedle. Šéf kuchár Mako. Čo ideme hrať? Ideme hrať vôbec FIFU? Nejdeme si zahrať nejaké varenie tu. Overcooked. Čo ti dáva? Nazdar, ahoj, Splendor, ahoj. Ako sa máš? Fajn. Emult, šéf kuchár Mako. Dobrý nápad, no. PSG zase o rok? Včera vypadli. Ja neviem prečo. Vy teraz ma tak zbijete. Ja neviem prečo, ja som to fandil. Normálne Bayernu. Ja som im to prial. Keď som videl, jak hraje ten Paríž, už som chcel, že by to proste Bayern dá. Takže tak. Barca alebo Real? Real určite. No čo, ideme hrať alebo čo? Budeme kecať v jedle? Chalani. Mako Cook Simulator? Presne tak. Konečne poriadny Cook Simulator. Mako Urob 84x5 pack, mne z toho padlo 90 kivel. Fúha. Idem pozrieť, koľko tam stojí. Možno by som skôr urobil... Čo je za songa, jaké tu oné? Možno by som skôr urobil na ten piatok, čo teraz bude. Alebo otvorím teraz. Idem porobiť nejaké tieto... piky teda pre teba, aby si bol v pohode. Aby som ti oné... Bayern better! No to je môj chlap toto. Čo som spravil? Urob mi pyrohy. Čo ti dáva? Ty poznáš pyrohy? To ty si frajer. To z východu, či? Či pyrohy aj normálne? No dobre. Idem urobiť nejaké tieto pre teba, že by si... Ono, že by som ti poslal. Lebo som ti sľúbil. Natočíš Minecraft? Vôbec. Ako sa voláš na Twitche, ako máš profilovku? Mako.sk a dve... neviem aj, jak teraz to tam mám. Skús pozrieť do popisu, čo tam není. Do popisku videa.
Teraz z Popradu, ta nie? No, z Popradu, Patryk. Tato Patryk, bardzo jaki frajer. On z Popradu. Kamo, ja zase nie będę mać foder kwoli ciebie. Jak urobię tu 84, czy co? Adrian, ja się cię znajdę. Nie, sranda. Piro i Subeller, jo. Jakie macie raczej z tą twarochą, albo z dżemą? Ja mam aj rad z twarochą, ale twaroch musi być slany. Sladki, nie mam rad twaroch, nie wiem prečo. To jest debata nieczna na streamie, to jest... Idziem na YouTube, okej. Messi albo Ronaldo? Nie wiem. Zdemiakowe, co? Ciao maniak? To nie jest maniak, to jest... Čo to je toto? Čo je nejaká výhovorka? Rýchlo napíšte mi takú výhovorku. Ja iba sledujem túto hru. Absolutne ju práve nehrajem. Aj. A furt lepšie jak strieľačky. Kamo, to čo je? Stanek. Máš sa? Tete. To je nič. Poriadne grule. Piroj s lekvarom alebo s tvarohom. A to už som hovoril, ne? No radšej, akože mám rada aj tak, ale ten tvaroh nie je sladký. Bape alebo Neymar. Kylian Bape. Kylian Bape. Asi Bape, ale ani Bape nie je nejaký. Neviem čo. Najlepší je Stano Lobotka, chalani. Stano Lobotka, to je proste pán. To je pán. Aha, aj emotikon máme v čete. Normálne Stáno Lobotka v čete. Koľko máš rokov? 16. Inak jednotka do četu, ak ste prišli z TikToku. Len tak by som chcel vedieť, či ma niekto natrafil z TikToku, alebo normálne, ak ho doberáte. Pam. Dneska vyšlo nové video, že môžete pozrieť, keď tak. No, sú tam jednotky. Odoberáte? Okej. Či ste tu nejaký stálny, alebo... Piroji sú bez zemiakovou syrovou náplňou. Ty brďo. Ja si idem vedy, ja idem vás dať čo jesť, ja neviem. No moje sliny mi idú. To čo vy tu robíte za toto? Dala som ti odber, ďakujem krásne. Vážim si to veľmi. A díky všetkým za followy na Twitchi. Teraz mi prišlo okolo 5 za 2 minúty. Ste frajeri, díky moc. Máš tam SharePlay? Nič mi neprišlo, kamo. Nič tu nemám. Ale skúsky napísať teda. Skúsky napísať, že PSN a MacOS oficiál. Že by chalani vedeli, ktorí prídu. A kto to napíše prvý, tak dám pripnutý komentár. Dobre, posledný tento robím aj. Odnotíš mi tým? Skús poslať na Instagram. Pozriem sa, no, ale veľmi neporadím, kamo. Nejak sa do toho extra nevyznam. Musíš sa spýtať profíka. No dobre, môžem poslať ten SharePlay, Adrian? Si tu? Napíš na čo, či one. Či by som vedel. Ako sú až na Instagrame? Dole pod streamom mám určite odkaz. Alebo vykričník IG, neviem teraz. Pam. Pozma, ako robiť špiky, dáš mi ten SharePlay, hej. Idem. Čo mi zablokovalo ono, či čo? Mi tu seklo bola, čo? Čo je toto? No jasné. Zase mi vypli... Kalani. Mne vypli chat. Čo mám robiť teraz? Čo mám robiť? Ja neviem, jak sa teraz budeme kontaktovať, alebo dačo. Proste... To je koniec toto. Ja resetujem stream? Mám resetnúť stream, alebo čo mám robiť? Čo ti dá mne na YouTube vypločet? No, tak to je zaujímavé.
Ja skúsim resetnúť, ale keď toto bude robiť stále, tak to mi nebude páčiť akože. A niečo mi už prišlo. Tak poďme ešte otvoriť tu na... Počkaj, kde to ono? Si ma pozval, tuším. Vypol si chat, nevypol. Ale oni mi to vypli naozaj. Super, no. To je úlet. Pam, pam. Dobre, ja ti počujem teda ten shareplay. Dúfam, že mi nezmažeš tým. Budeš priamo prenose. Hrať s... takto. Okej. Malo by ti to ísť. No ja skúsim, čo mám robiť? Ja neviem, čo mám teraz robiť, ja si zase resetnem stream. Adrian, keď kúkaš, ešte neotváraj, aj. Keď tu zastavím, že by si nemohol. Takto. Dobre, za chvíľu som späť. Zapínam ďalší stream, lebo tento mi zablokovali. GG.